Čus, já vás tam dnešního videa. Dneska tu máme nový update v Pet Simulatore. Je to nová mašina. Wow. Já jsem tento update hrál. Mám tu v Summer Eventě. Mám tu dost spraveného. Akože keď myslím dost, tak fakt dost. Mám tu spravených 10 vecí. Sú tam v pohode veci. A teraz to hlavné, ideme si vybrať pety, čo som si nafarmil do daycareu. Ja nie som v onom. A toto odkoplo. 5 tokenov máme, takže môžeme ísť 7 krát sa môžeme ísť pohrať tam s novou mašinou stunak. Dneska je piatok, zajtra je update. Neviem, či zajtra budem doma, neviem, či ten update stihnem natočiť, lebo budem točiť video, jedno, že budem proste točiť video, to vám nepoviem, to bude ako špeciál za to, že ste tak dobrí pre mňa, za to, že ste dali toľko neskutočne veľa odberov. A teraz inak toto video je také trošku na rozohriate, lebo teraz, jak som hovoril, že som cestoval, no tak teraz na rozohriate toto prvé video, chápete? Také rozhorívačka, chápete, tuším. Dobre, no a teraz poď. Dobre, no a teraz poď. Yes, aj jem ja. Počkaj, jak to dáme? Som vyťahnem, že aké... tuším, že aké pety vyťahnem. Ja? Tak? Prosím. Yes, kámo. Diamondy, kámo. Yes. Vidíte, jeden pokus a raz to vyťahnuť. Dá sa vyťahnuť z toho niečo. Aj ty pekma. Prosím, nech mu to tam ide. Nech mu to ide tam. Nech to vyťahne ty pek. Typiek je v tom veľký dobrý. Jeden dozadu. Kamo, nič mu z toho nepadlo, ale okej. Jak to máme? Že by skúsime tento? Si myslím, že môžeme skúsiť, ale nič mi z toho nepadne. Že by? Kamo, ja som taký šťastný. Kamo, ďalšie diamondy je akože... No, toto je celkom slušný výnos diamondov. Hm? Takže... OK, 217 miliónov. Čo je pre začiatočníka, ktorý by si to hral a by ostal 200 miliónov, tak by pre neho to bol biznis trošku. Teraz je tu ešte nový Summer World, tam budeme pozrieť za chvíľu. Ešte mám 5 pokusov. A vidíte, 2 z 2 som vyťahol. Ale niekto je ďalší tu. Ok, no tak teraz... Sajme na to. Ja som vám chcel ukázať moju výbavičku. Takže moja výbavička je nejaká takto. Takže zatiaľ tak. Mám takú trošku slušnejšiu výbavičku na za tieto sezóny. Máme dve, no mám Exclusive Egg a Sailor Egg. Exclusive vajíčko 15 si šetrím. Aj keď teraz má Red Value celkom vysokú, ale exkluzívne vajíčka si šetrím.
Kamo, ešte sú stále v predaji a za 33 hodín nebudú dostupné. Toto sú event only, new. Toto, poradte mi do komentárov, že či táto mašina zostane aj po update. Ja si myslím, že hej. Bo to by bola trošku aj blbosť, že proste máte to a potom to zmizne, hej. Aj tu som chcel aj toto, že tu mák je vajíčko, z ktorého sa dá otvoriť Titanic, kámo. Ale to na to je šanca tak... Tak jedna k jednomu miliónu. Akože fakt to je, tá šanca je tam fakt malá. Akože je to... Fakt sa radšej aj neoplatí otvárať, lebo... Akože tie veci tam, čo... No tak, akože to je celkom v pohode, hej, tieto veci, ale... OK, ideme trošku farmiť. Trošku pofarmíme, takže čestky mám farmiť. No, to bude trošku problém, alebo ja viem, kde môžem ísť. Viem, že to bude rýchle, tej čestky, ale nechcel som ísť sem. Chcel som ísť niekam inám. Tu na to bude farmenie ako na... ako život. No to sa ta čestka, hej. Neviem, prečo si tie pätenie nastavím, aby sa mi dávali po jednom. Banána. Tu na sú čestky. Ja neviem, prečo tento pravým zvuk musí chodiť furt. On si zvuk vypol. Teraz zvuk nepočujete, lebo som si zvuk vypol, hej. Mi to trochu aj vadí, ten zvuk. Takže tak, ten, o tom špeciálu ja nič nebudem hovoriť, lebo to bude fakt špeciál ako špeciál. Takže, asi tak. Kamo, furt to niekto musí hrať. OK, nice. OK. Kamo, ešte tu niečo je? Nie. OK. OK, ideme na spawn. Ideme na spawnník. Ideme si skúsiť zahrať. Takže... A ty pek už to spusť. A už mám 20 sekúnd. Dobre. A... Ale presto. To vám sa reálne viem pozrieť. Presto, kam mám... A nie. No, vyplý trady. Iba pro... Má iba pro friendy. Vyplý trady. Ale, ešte sa to nedá. OK, tak sa mi to podarilo. OK, tak sa mi to podarilo.
prečo? Ty vole, prečo? Dám to tak na random. Kámo, nič. 4 pokusy. Kámo. Toto nevyzerá dobre. Toto nevyzerá dobre. Teraz to zober. Kámo. Toľko prerobím na týchto minihrách, ty kokos. Čo to hýbam na random? Väčšinou, keď to hodím na random, tak chytím. Výnimočne teraz nie je na video. Posledný pokus tomu dávam. Tak, cca. Come on. Fakt mám takú smolu. Že na video nič nechytím. Come on, to čo je? Na video nič nechytím, a keď to robím mimo videa, tak chytím. Tiež to je také... spovedať. No, akože... chytil som, hej, som to šťastný. Idem strieť Peti do daycare-u. OK, takže toto by sme tam mohli hrať. Takže tak. Takže toto by bolo dnešná videa. Všetko zatiaľ. Nezabudnite dať like, odber a zvonček a my sa uvidíme niekedy u ďalšieho takéhoto podobného videa. Tak zatiaľ, čus!